súlade s vydaným povolením okresného úradu Žilina odboru cestnej dopravy a pozemných komunikácií bude tento víkend v sobotu v čase od 8 hodiny do nedele 16 hodiny realizovaná úplná uzávierka cesty 1/18 v Strečnianskej úžine z dôvodu pokračovania vykonávania sanačných prác na skalnom brale pod hradom v obci Strečno. Motoristická verejnosť bude počas úplnej uzávierky využívať obchádzkové trasy označené dopravným značením. Zákaz využívania cesty 1/18 pod hradom Strečno platí i pre chodcov a cyklistov. Na miestach uzavretia cesty počas uzávierky bude nepretržite hliadkovať hliadka Policajného zboru Slovenskej republiky. Aktuálne informácie vám aj naďalej budeme prinášať v spravodajstve televízie Vega a na jej Facebooku a webovej stránke.